Let's watch some crazy stuff, yo! Nasraté pod stolom a on, že dig odfotím, pošlem Dušanovi, dobre bude. Ideme pozrieť vaše setupy, kámo. A poviem vám, že ty niektorí ste akože hrotiči docela. Kámo, čo to je? A to nie, že siahol z internetu? Ja neviem, kámo, ale kámo... Akože, aj by som veril, že len kvôli tej fotke to takto naaranžoval, vieš? Dobre, hľadáme ale dneska fakt, že bomby. Musíme hľadať fakt, že neskutočné mordy. No. Čo tu, to si ty starý? Je, to tam dozaj. To je tvoj setup? Ale to nie ja som dával. Kámo, však to vyzerá jak z Welcome to the Game, more. Ale to už nemám tak dávno. A tie chapadla, to čo tam, more? To čo, za Ziru hrávaš, meníš? Alebo jak to mám chápať? A to je rok dozadu, kámo. Ale počkaj, to kedy som pridal 6? Čo ti... Ten ring light nejak to... Mne sa ľúbi, že na ring lighte máš šrobovák na foťák, ty... A ty máš foťák na statíve odo mňa, proste. To prečo? To prečo máš tak? Tak lebo to by bolo vysoko tá kamera, nie? Čaká, to sa nedá dať nižšie? Ten ring light nedá sa dať nižšie, bo to je tyčka tam taká stabilná. Jaj, kamo, ale tak ako nechceš väčší monitor, aspoň ten stredný, lebo... Však do dnes to volá, že mám tablety. To teda máš, ty ja neviem, či ty, one... Piloti v lietadlách nemajú väčšie displeje pred sebou, more. No. To je fakt úlet, no. Aha, to čo? Aha, to tapeta ma zmiatla, že to sú nejaké fancy letky, ale to je, že keď ideš na 2 mesiace k babke hrať. Aha. Tam som dole ja. Hej, no. Nice. Podľa mňa to najprv poslal tebe a potom to hodil sem. Dick, a to prečo si mal potrebu odfotiť? Ja tebe nejde ani monitor? To čo sa tu stalo? Tam bolo veľké tornádo. Tam sa stalo niečo v nekale, lebo... Kamo, ty pozeraš nejaké staré setupy. Aha, 2023 vidím, hej. Tak poviem na začiatok ešte, vidíš. Aha, on to nikto vlastne od minulého roka nepostol, jak tak kúkam. Či dnes sa to nejak pomiešalo, hen? 16, 10... Ty pozeraš môj disk. Ty to sú tvoje setupy, do A ja, ježiš, no nič. Tak ty si pán. No tak toto sa nestalo. Áno, už tu vidím, že sa tu snažia s fotkami, pozri. Pozri, prečo to nemáš takto starý? Ale ľúbi sa mi, že čavo, toto je jediný type, ktorý dokázal zo 4 kutro monitora urobiť, že tam celkom pasuje. Že to nevyzerá na dosť dobre. A cable management, pozri sa. Sleek. Dobre. 733 ready, nádhera. Jo, aj nový, aha, čerstvý, ešte teplý. Kámo! Dobre. Oculus. Ale by som sa zbláznil. Jo, no ešte jeden monitor by to chcelo, true. A ľúbi sa mi, že má aj Black Slate na PlayStation 5. To vyzerá fakt sick. Vyzerá tak na Batmana. Keď je ešte zapnuté, vieš, že to svieti na bielo, tak to krásne korešponduje so zbytkom setupu. Toto je fakt, že veľmi kvalitný, solid setup za mňa. Kámo, Behringer C1U! Toto, keď si v 2012 nemali jak youtuber, nebol si youtuber. Behringer C1U poťahalo kariéru viac youtuberom, než je možné. To je OG kondenzátorový mikrofón. Stal 60 eur, keď som si ho ja kúpil. Tu je. Bratranec. Tak čakajte, chlapci. A toto bol môj setup. Jože. A to je Behringer C1U. Ale to hovorím preto, lebo strašne cením čáva, ktorý to tu postol, ten mikrofón. Proste to je mikrofón, či si navždy do konca života zapamätám. Behringer C1U. No ukáž, čo tu máme ešte. Toto by som fakt nevedel mať. To je veľmi akože bolesť na oči. Nie, ale keď ti to funguje, tak dobre. A to čo sa akože ty máš one? Že keď ťa niekto flashne, tak si ešte aj lampičku dáš do tváre, že aby si to úplne precítil, alebo jak to mám chápať? Throne flashbang. Nebol to môj flash, vy tupý. Lebo toto mi nepríde ako zdravý uhol na lampu. To je podľa mňa, aby jeho bolo vidieť na kamere. Aha, asi hej. Je, počkaj, toto má lore. Aha, že tu je upgrade. To sa mi no pozri sa! Ty kokos. Kámo, you versus the guy she told you not to worry about. Pozri. Dobre. Toto je, že glow up normálne, že výborné. To sa mi páči. Aha, počkaj, toto je, že pôvodný, úplne pôvodný. Potom, že upgrade a potom, že kámo, steroidy pichol. Kokos, to je ten istý typek, hej? Jo. Normálne tu nakdal, že čo to všetko porobil s tým. Dobre. Kámo, my sme na vás hrdí. Čo máme dál?
Jakú bombu mi daj úplne. No, tu máme nejakého 3D modelára, pozri. Oha, toto je dobré, sa mi páči. Ježiš, ve tohto mám! Počkaj, to on si zrobí, že z 3D tlačiarne vytlačí a potom... A namaluje, no. Mne toto Tony Huiz, Matúš, čo nám chodí na streamy, moderátor, tak on mi tohto vytlačil a ja som a dal, kúpil mi k tomu farby, som si ho namaloval sám. Toto je dobré. No jasné, pozri, to je figurkár, má rád Adria. Iko, a možno ja teda má rada. No? 3D tlačiareň, dobré. No, toto sú, toto už nejsú srandy. Čum, na cable management vytlačená sranda. Dobre. Bomba, mám rád takéto. Keď to má trošku tej personality toho, čo má ten človek rád, ja to mám rád vidieť. To je super. Ježiš, dobrý ste. Fakt akože, to je tak strašne vidno ten jump, odproti tomu, než sme začali, a potom je to tento typek. Jump pomoc. Jump, a ten Xbox, jak to má, vieš, má na stole. Dobre. A to čo si, akože si vyložíš na učebnice nohy, hej? Výborné, výborné. Dobre. Tak ideme nájsť ešte nejaké bomby. Kaš. Tak toto som nevidel ešte taký setup. Vieš, ak sú tie dva v jednom notebooky, čo vieš preklopiť? No. Yoga booky. Jo. Tak toto vidím prvýkrát. No, že to niekto fakt takto používa, to vidím fakt prvýkrát. Ale príde mi to cool, vieš, že keď chceš čisto monitor a nech ti esteticky nezavadzia ten otvorený notebook, tak toto je fakt dobré. Pozri. To je dobré, normálne, že fakt, že cením. To je PlayStation kútik, chápem. By som sa bál, že to rozkopem. Ale typek má charging station pod PlayStationom, toto sa napichne do playka a sem keď položíš dva ovládače, tak sa ti bezdratovo nabíjajú, to je dosť dobré. Teda neviem, či bezdratovo, ale dajú sa tam nabíjať. Leviatan je doma, áno, presne, presne. A to je pod postelou ešte. Jo. Čiže to je také ešte aj cozy. No, toto je veľmi pekné. Ježiš, tá hlava z IKEA, tiež som kúpil instantne, ak som to videl. Pekné, kámo. Toto je fakt, že pekné. Fakt, že veľmi príjemné. A on má ešte aj Edge? DualSense Edge? Jo. Ty p***. Dobre, kámo. Fakt, že dobre, dávam like, to je dobre. Kámo, a typek si proste povedal, že toto je p***, odfotiť. No, však jasné. Zrobím najväčší bordel, aby som... Jo. A zlomím si monitor na poli. Hej, no a odpojím mu kabel na polku, nech to vyzerá, že je fakt úplne p***, presne. Proste čavo. Dobre. Proste pizza cutter a ide kúkať videjka ako fola. Bye bye. Weird flex, but okay. Ty tam hrozno v predĺžovaku. Kámo, proste, prečo si mi otvoril hrozno v predĺžovačke a ten vrchnák? Na čo nám je taká fotka, more? Nasraté pod stolom a on, že dig odfotím, pošlem Dušanovi, dobre bude. To je fakt extrém. Retro chlapci, dámy a páni. Dig, on to má jak sekundárny monitor. Tú starú CRT telku. Tak to choj do p***. To sa dá spraviť vôbec také dačo? Jo, môžeš kúpiť takú analogovú srandu, že to, že vlastne HDMIčko ti pretvorí na starý analog. Ale actually to vyzerá cool, jakéby... Esteticky. Tak sau. A hlavne toto je do... Vieš, že to šitičko, jak od babičky, a proste... A ďalšiu takú telku starú tam a ty k***. Crasha Bandicoota by som tam zahral, hneď tomu ver. Ale by ma zaujímalo, či ma to má naschval tú telku hen takú. Isto. Alebo že či si nevie kúpiť niečo lepšie, ale... Nie, podľa mňa z nostalgie, vieš. Jak nevie kúpiť niečo lepšie, však hen tu má monitor, myšku, G302, či čo to je. Tu má Xbox. Jasné, že má na telku, kámo. Aha. Clean. To VR-ko. VR-ka. Kamo, toto je bomba, to strašne cozy. Jak to má ešte pod tou strechou, no tak toto si mi nemusel fotiť, teda fakt ne. Oho. Ty p***. Nice. Sa mi páči ten priestor, že má tam aj okolo kompu veľký. Yes. Walking into New Year be like, nice. Dobre, zajím. Dosť dobre, guys. Fakt máte všetci už tie setupy strašne pekne spravené. Vieš, že tu vidím taký nejaký trend toho, že už to má taký tvar. Lebo keď sme fakt začali, to bol taký bordel, že to bolo neskutočné. Fakt, že dobre, fakt, že normálne super. Nesta, že poslal, moje, že je úplne dole. A kde si dal? Tam je, tu je toto. Ty p***, Nesta! Pozri, čo má na oblohe, teda oni. No jasné, no, ja si pamätám, jak to mal žolík, že to vyzeralo, že im padá strop. Kámo, tak toto je aký insane. To je ten oný simulátor, čo nepoužívaš? Čo filmy tam máš pustené dokola? Nesta, však ty okamžite streamuj. Okamžite, toto je úplne setup, že poď streamovať. A ty to nezapneš proste. Fakt pekné. V setupe, one, má viac než ja platím na daňach. Aha.
Ty kokos. No dobré. Chvíľu som si... To počkaj, nie, teraz tá mačka je akože real? No. To žije, hej. Jak ako žije? Vyzerala jak socha tá mačka. Že áno, je real, okej. Okay. Ak máš konfirm od autora. Dika, to je real? No super, akože za mňa veľmi pekné. Počujete ma, hoši, a my už tu ani nemáme čo kritizovať. Väčšina z vás fakt strašne pekná. Ja by som práve, že mal hľadať také tie fakt, že setupy, ale musia byť real. A takým dávať proste ceny, vieš, že do setupu nejaký prídavok. Lebo vieš čo, budem to dávať niekomu, kto má setup za 4000 eur. Čiže ja skúsim vybaviť Logitechom, či nám nedajú ďalšie nejaké srandy. A mohli by sme obdarovať tých, ktorým treba upgrade setup, chápeš? To by som mohol spraviť, že? Takže naposielajte nám na Discord setupy, choďte na discord.gg/duklok, je tam táto rúmka setupy, nahačte ich tam, budúci mesiac zase pozeráme, hej? Ja vypínam už stream, guys, ďakujem vám veľmi pekne za dnešný stream, pozdravte Dominika. Čaute, ja vás zdravím tiež, toto som ja, Dominik, bye bye. Bye bye, dobrú noc.